Zvyčajne, keď uvažujeme o nejakej lekárskej diagnóze, podvedome očakávame takú tú inžinierskú presnosť. Akože zlomí sa kosť, röntgen ukáže jasnú bielu čiaru a ošetrujúci lekár jednoducho ukáže prstom a povie, že tu je problém. Je to vlastne celkom elegantné. Hej, je to hlavne binárne. Buď je to zlomené, alebo to jednoducho zlomené nie je. Systém je narušený na jednom konkrétnom mieste a oprava je dosť priamočiara. Lenže potom vstúpime do sveta neurovývoju a rôznych neurologických porúch a tam zrazu ten pomyselný röntgenový prístroj akoby prestal fungovať. Presne. Diagnostická krajina je zrazu mútna a plná symptómov, ktoré na prvý pohľad nedávajú žiaden zmysel. No a presne preto sa v našej dnešnej analýze ponoríme do úplne novej inžinierskej perspektívy na ľudský mozog. Nebudeme sa naň pozerať len ako na biologický orgán, ale skôr ako na komplexný biologický hardware. Hardware, ktorý má občas jeden veľmi špecifický problém, zabudne si vymazať vlastnú pamäť. A to je neuveriteľne radikálny pohľad v týchto materiáloch. Proste prestať hľadať zlomenú kosť a začať sa pozerať na to, ako funguje priepustnosť tohto hardvéru. A ako sa udržiava čistota signálu. Jasné. A hlavne, ako sa z krásne upratanej neurálnej diaľnice môže stať, úplne neprejazdná dopravná zápcha. Čiže dnes si ideme rozobrať ten úžasný mechanizmus údržby ľudského mozgu, tzv. Prerezávanie synapsí, a pozrieme sa aj na to, čo sa stane, keď do tohto systému zasiahne tzv. Excitotoxicita glutamátu. A nie len to, porovnáme si to aj s tým, ako sa učia umelé neurónové siete, lebo tá paralela je tam až desivo presná. Fíha. OK, tak poďme pekne po poriadku. Skôr než sa pozrieme na to, čo sa kazí, musíme pochopiť to zdravé pozadie. Ako operuje náš neurologický operačný systém, keď beží, povedzme, na 100%? Úplným základom je tu princíp neustalej optimalizácie. V neurobiológii existuje známe Hebbovo pravidlo, neuróny, ktoré spolu pálajú, sa spolu aj spájajú. To znie logicky. Ale pre pochopenie údržby mozgu je kľúčový jeho presný opak. Základné pravidlo znie, čo sa nepoužíva, to sa stratí. Mozog je totiž extrémne energeticky náročný orgán. Nemôže si dovoliť napájať dráhy, ktoré vôbec nevyužívame. Aha, jasné. Čiže je to akési automatické premazávanie vyrovňávacej pamäte, povedzme ako cache v smartfóne. Ak by sme nevymazali staré súbory a nepoužívané aplikácie, telefón by sa časom úplne spomalil, že? Hej, presne to sa deje. Systém by začal mrznúť. Ale ako ten mozog vie, čo má vymazať a čo nie? Ten mechanizmus je fascinujúci. Spojenia, ktoré prenášajú len veľmi slabé a zriedkavé signály, systém identifikuje ako šum. Aby s tým mohol niečo urobiť, bunky na tieto nevyužívané dráhy umiestnia akési biologické odpadkové štítky. Odpadkové štítky. Áno, sú to špecifické proteíny známe pod označením C1Q a C3. Fungujú ako malé signálne vlajky s nápisom "Tento kábel je zbytočný, môžete ho odstrihnúť". A tu na scénu prichádzajú mikroglie. Ak si dobre pamätám základy neurobiológie z našich zdrojov. Úplne presne. Mikroglie si môžeme predstaviť ako také autonómne údržbárske dróny. Ale dôležitý je ich stav. Ako to myslíš? Tieto drony musia byť v tzv. Stave M2, čo je režim oprav a údržby. V tomto stave neustále hliadkujú v neurálnej sieti. Ako náhle dron narazí na spojenie, označené tým štítkom, fyzicky ho zlikviduje. Aha, a toto je to slávne prerezávanie synapsí. Čiže výsledkom tohto strihania je vysoký odstup signálu od šumu? Presne tak. Energia sa koncentruje len do silných, reálne využívaných dráh. A to zaručuje, že náš biologický hardware beží rýchlo, efektívne a bez nejakého prehrievania. Čo nás nevyhnutne privádza k tej hlavnej záhade. Ak je tento systém údržby takýto dokonalý, čo ho dokáže úplne odstaviť? Prechádzame k jadru problému a tým je zaseknutý signál. Alebo odbornejšie excitotoxicita glutamátu. Dobre, glutamát poznáme. Je to ten hlavný excitačný neurotransmiter. Taká pomyselná jednotka v binárnom kóde mozgu. Keď chce neurón vyslať signál, vypustí glutamát. Ale čo sa musí stať potom? Ako náhle glutamát splní svoju úlohu a prenesie informáciu, musí zo synaptickej štrbiny okamžite zmiznúť. O to sa stará tzv. Uzol 2, čo sú astrocity. Aha. Tie fungujú ako obrovské systémové vysávače. Majú na sebe špeciálne transportéry, označené ako EAT2, ktorých jedinou úlohou je tento použitý glutamát odsať,
Čím sa linka vyčistí? Faktory spôsobia, že transportéry EAAT2 prestanú fungovať. Vysávače sa fyzicky upchajú. A dôsledok je asi okamžitý. Úplne. Glutamát sa neodčerpáva a hromadí sa v priestore medzi bunkami. To je ten stav excitotoxicity. Počkať, tu sa ale musím opýtať. Ak sme prežili milióny rokov evolúcie, prečo systém nemá nejakú poistku? Prečo tie dróny, tie mikroglie nezistia, že z tej synapse tečie glutamát, nevyhodnotia to ako chybu a ten spojenovro nezrušia? To je absolútne kľúčová otázka a vlastne najväčšia tragédia celého mechanizmu. Aby sme to pochopili, musíme sa pozrieť na to, ako bunka vníma ten glutamát. Keď tam neustále sedí, bunková membrána sa dostáva do stavu nepretržitej depolarizácie. Depolarizácia, tým myslíš ten stav, kedy má bunka otvorené kanály a neustále do nej prúdi náboj? Je to moment, kedy bunka strieľa signál? Áno. A pre samotnú bunku je táto neustála depolarizácia spôsobená prebytkom glutamátu na nerozoznanie od skutočnej extrémne dôležitej aktivity. Pamätáš si to pravidlo údržby? Čo sa nepoužíva, to sa označí a zničí. Presne. Lenže tento systém si vďaka tej záplave glutamátu myslí, že daná nervová dráha prenáša životne dôležité informácie v kuse 24 hodiny denne. Wow! Je to ako keby sa na klávesnici zasekla klávesa Enter a operačný systém by si myslel, že sa robí ten najdôležitejší výpočet na svete, takže tú klávesnicu proste neodpojí. Skvelé prirovnanie. Systém je týmto úplne oslepený. Bunka z logických dôvodov nikdy neoznačí toto miesto tými odpadkovými štítkami. Nemôže predsa označiť ako odpad tú najvyťaženejšiu diaľnicu v mozgu. A bez štítkov? Bez štítkov sú tie mikroglie bezmocné. Tieto údržbárske drony jednoducho preletia okolo. Nemôžu zničiť aktívny kábel. A prerezávanie synapsí sa tu úplne zastaví. Fúha. To znamená, že tam zostávajú nielen staré spojenia, ale pravdepodobne sa hromadia aj ďalšie. Poďme si to nejako vizualizovať. Čo to spraví s architektúrou mozgu? V materiáloch sa na to používa perfektný inžinierský výraz potkaný hniezdo, alebo proste obrovské klbko káblov. Ako to zdesenie za starým serverom, keď tam vidíš tisíce pomotaných modičov? Hej, presne to. Fyzicky sa v mozgu nahromadí obrovské množstvo redundantných spojení. A prichádza ten najhorší problém. Tieto dráhy nemajú dostatočnú izoláciu. Chýba im pevná ochranná mielínová vrstva. Takže máme v hlave uzol neizolovaných káblov, cez ktoré neustále prúdi elektrina a signály. To znie ako recept na masívny skrat. A ten skrat tam reálne prebieha. Odborne sa to nazýva induktívne previazanie. Keď pošleš signál po jednej dráhe, vďaka chýbajúcej izolácie, ten signál nekontrolovateľne preskočí na susedné dráhy. Aha, čiže na EEG záznamoch by sme videli čo? Videli by sme obrovskú konektivitu na extrémne krátke vzdialenosti, čo je ten lokálny chaos, ale zároveň veľmi slabú konektivitu na dlhé vzdialenosti, lebo signál sa v tom hniezde rozpadne skôr, než vôbec niekam dorazí. Toto inak vysvetľuje toľko vecí z bežného života. Predstavme si obyčajnú návštevu supermarketu. Neonové svetlá, pípanie, ruch ľudí. Pre zdravý mozog sú to len signály na izolovaných dráhach. Ale čo to spraví v potkaňom hniezde? Akonále ten signál vstúpi do neizolovaného hniezda, okamžite naráža na strop kapacity. Systém, ktorý je už v základe preťažený tým glutamátovým šumom, nemá takmer žiadnu voľnú kapacitu. Čiže taký ten bezpečnostný priestor? Áno, tzv. Voltage headroom. Aj najmenší nový signál spôsobí, že napätie presiahne maximum. To je úplne to isté, ako keď zosilňovač na reproduktore vytočíš na maximum a zvuk začne praskať a trhať uši. Nádherný príklad. Volá sa to signal clipping, teda orezávanie signálu. Zvuk pokladne zrazu neznie len hlasnejšie, stáva sa fyzicky skresleným a bolestivým. Je to čisté zmyslové preťaženie, ktoré často vyústi do meltdownu, teda zrútenia systému. Pri týchto extrémoch zmyslového preťaženia, čo typicky vidíme u ľudí na autistickom spektre, sa často objavuje jedno špecifické správanie. Neustále vydávanie monotónneho zvuku, napríklad dlhé alebo rytmické kývanie telom. Presne tak. Mozog robí. Toto úplne mení to, ako chápeme reakcie preťaženého mozgu. Nie je to chyba v softvéri, je to zúfalá snaha hardvéru zorientovať sa. Predstavme si, že by nás zavreli do miestnosti s tak silným svetlom, že by nás oslepilo.
Ako zistíme hranice priestoru? No, asi by som začala tlieskať alebo kričať, aby som počula ozvenu. Vytvorila by som si nejaký sonár, aby som našla prekážky. A presne to robí centrálny procesor v mozgu. Keď je úplne oslepený nekonečným statickým šumom glutamátu, stráca pojem o senzomotorických hraniciach. To monotónne hučanie je pokus vyslať do tela stabilný sonárový signál. Nosnú vlnu, že? Áno, inžinieri to nazývajú nosná vlna. Mozog hľadá aspoň jeden stabilný bod v tej paralizujúcej hmote chaosu. Je to ten najčistejší mechanizmus prežitia. Wow, to je neuveriteľná predstava. Je to aktívne hľadanie záchytného bodu. Aby sme tento koncept pochopili ešte lepšie v kontexte modernej doby, poďme na tú paralelu s AI. Tieto zdroje porovnávajú biologický skrat s učením umelých neurónových sietí. A tá paralela je fakt trefná. Architektúra AI z tej biologickej priamo vychádza. Aj obrovské umelé siete postupujú presne taký istý údržbový proces. Volá sa to algoritmus prerezávania váh. Weight pruning, ak sa nemýlim, ako to funguje v praxi? Keď sa trénuje veľký AI model na obrovskom množstve dát, prirodzene skončí preplnený parametrami. Aby sa zrýchlil, spustí sa prerezávací algoritmus. Ten hľadá uzly a váhy blízke nule. Aha, čiže dráhy, ktoré sú takmer neaktívne. Presne. A podľa pravidla, čo sa nepoužíva, to sa stratí, tieto digitálne uzly vymaže. Model sa vyčistí, klesne šum a je lepší v zovšeobecňovaní. Dobre, to je zdravý systém. Ale čo sa stane v AI modeli, ak by doň vývojári omylom zaniesli presne ten istý nekonečný šum, o akom sa bavíme pri glutamáte v ľudskom mozgu? Ak do siete zavedieme šum na vstupe, stane sa to, že aktivačné funkcie niektorých uzlov sa zaseknú na maxime. Tieto uzly teraz neustále vysielajú plný signál. Keď príde upratovací algoritmus, vidí, že uzly bežia na 100%. Takže si logicky vyhodnotí, že toto sú tí najdôležitejšie časti a nesmie ich vymazať. Úplne presne. Nevymaže nič. Výsledkom je, že AI model zostane preplnený, je pomalý a začne si generovať vlastné digitálne potkanie hniezdo. A čo je najzaujímavejšie? Ak sa takýto zaseknutý model pokúsime naučiť niečo nové, zlyhá to. Lebo celá jeho kapacita je uzamknutá v spracovávaní toho interného hluku. Hej, presne. Z toho vyplýva jedna obrovská vec pre ľudský mozog a učenie. Myslíš to, že snahy o behaviorálne terapie alebo učenie novým veciam opakovaní v takomto stave vlastne nefungujú? Áno, je to ako inštalovať nový softvér do počítača, ktorý má procesor vyťažený na maximum len tým, že hučí na prázdno. Nemôžete trénovať ani učiť akýkoľvek systém, kým trpí excitotoxicitou. Kým je zaplavený šumom však? Presne. Učiace algoritmy a prerezávanie sú vtedy funkčne slepé. Nové dáta z terapie len narazia na stenu šumu a spôsobia ďalšie preťaženie. To nás posúva k tej najdôležitejšej časti celej analýzy. Ak nepomôže učenie, ako tento biologický hardware mechanicky reštartujeme? Ako stíšime ten glutamátový alarm? Odpoveď leží vo fyzike a v biochémii. Jediným riešením je fyzicky znížiť úroveň šumu pod bezpečnostný prach. Vytvoriť to, čomu inžinieri hovoria tichá, čistá miestnosť. Dobre, poďme si tie kľúče k tichej miestnosti rozobrať. Aké máme nástroje? Napríklad inozitol. Ten tu funguje ako mechanický obmedzovač prúdu. Keď je bunka bombardovaná glutamátom, dochádza k vápnikovým špičkám, ktoré ničia štruktúry. Inozitol to tlmí a zabraňuje vyhoreniu. Aha, takže prvá pomoc proti skratom. Čo ďalej? Ďalej je tu špecifická forma kremíka. Spomínali sme tie vysávače EAAT2, ktoré odčerpávajú glutamát a ktoré sa upchali toxínmi. Áno. Kremík sa dokáže fyzicky naviazať na blokátory a uvoľniť tieto vysávače. Umožní im znova naštartovať a odsať prebytočný glutamát preč. A do tretice glicín. O glicíne sa hovorí veľa. Glicín funguje ako masívny uzemňovací kábel. Je to tlmiaci neurotransmiter, ktorý dokáže stiahnuť to statické napätie priamo do zeme. Čiže my znižujeme vápnikové rany, odobchávame vysávače a uzemňujeme sieť. Vlastne chytíme gombík hlasitosti, ktorý bol na maxime, a stiahujeme ho späť dole. A keď hluk opadne, čo urobia naše drony? Mikroglie. Nastáva najočakávanejší logický preklop. Bezpečnostný poplach utíchne, mikroglie, ktoré boli v agresívnom obrannom režime M1 a pálili zápalamými signálmi, si uvedomia, že nebezpečenstvo pominulo. A prepnú sa späť do režimu M2, však do režimu oprav. Presne tak. Až v tomto tichu drony opäť vezmú do rúk virtuálne nožnice,
Zistia, že glutamát už nepredstavuje aktivitu a opäť uvidia tie staré odpadkové štítky. A systém sa začne sám upratovať. A dostávame sa k výsledku. Ako inžinieri nazývajú tento vyčistený systém? Nazýva sa to laminárne prúdenie. Označuje to plynulý prúd bez turbulencií. Keď sa káble prerežú a zaizolujú, rýchlosť dát stúpne, latencia padne na nulu a bolestivé preťaženie mizne. To je proste absolútna zmena paradigmy. Znamená to, že aj extrémne neurologické symptómy nemusia byť znakom trvalo poškodenej fyzickej štruktúry. Hardware nie je rozbitý, len je uväznený v slučke. Áno, hardware často iba čaká. Chýba mu voľná napäťová kapacita. Ako náhle stíšime hluk, autonómne procesy údržby si diaľnicu opravia sami. Takže urobme si na záver zhrnutie. Lebo toto bola poriadna jazda priamo do základnej dosky mozgu. Zistili sme, že prerezávanie synapsí, strihanie nepoužívaných spojení sa robí len vtedy, keď systém nie je pod stresom. Hej! Ale ak sa pre glutamátovú excitotoxicitu spustí falošný signál aktivity, systém si myslí, že sa dráha extrémne používa a preto ju neodstrihne. O to sa totiž stará údržba, len o tie nepoužívané. A videli sme, že riešením tohto chaosu, či už mozgu alebo v preťaženom AI modeli, nikdy nie je viac tréningu, ale zníženie šumu na pozadí. A presne to nás privádza k záverečnej úvahe pre našich poslucháčov. Dnes sme skúmali tento systém na mikroúrovni. Ale čo makroúroveň? Predstavme si globálnu spoločnosť. Naša kolektívna informačná sieť je dnes neustále zaplavovaná excitotoxickým digitálnym šumom. To je veľmi zaujímavá paralela. Všetko pípa na maximum. Presne tak, každá informácia sa tvári ako najvyššia priorita. Zostáva nám ako spoločnosti vôbec nejaká voľná kapacita posudzovať a mazať nezmyselné drahy, alebo sme už všetci uviaznutí v jednom obrovskom spoločenskom potkaňom hniezde. Občas najdôležitejšie nie je nájsť zlomeninu, ale uvedomiť si, že náš prístroj je len oslepený hlukom. A to je niečo, nad čím sa určite oplatí zamyslieť.